Toto je model. Pán Sloboda, toto bude ako taký model zlomyselného policajta. Lenže my nemôžeme ešte na ňo právom nadávať, pretože my nevieme, či to neurobil na príkaz. Takže sa to zdá, že je hajzel zlomyselný, lenže čo ak to on robil na príkaz? To môže byť pravdepodobné, pretože oni mali niekoho nadriadeného. A tento pán Sloboda, čo teraz chudák má robiť? On povie, neurobím túto špinavosť. No tak k tomu to povedal. Áno. A tým pádom sa baví všetkých vín. Áno. No. Takže tu sme, čo je toto? Na meste Hraničiarov 1. Pomene B. Prečo sme neprišli? Ideme si vysvetliť, čo je dobrý policajt, čo je zlý policajt a čo je zlomyselný policajt a čo je dobromyselný policajt. No, rozdiel medzi zlým policajtom a dobrým policajtom je ten, keď robia zásah niekde a tam sú niekedy nejakí vagabundi, no a keď slušne sa rozpráva, ten vagabund je neslušný a proste tomu policajtu by aj skákal po hlave. No tak ten druhý policajt potom hrá toho zlého policajta, pú povie, drž hubu, ty lebo ti jednu drbnem a tak. Proste to sa nazýva zlý policajt. Proste sú nútení takto policajti jednať, pretože ináč by títo vagabundi, ožratí alebo proste nejakí kriminálici by im skákali po hlave. No jasná vec, že to je normálna vec. Policajt musia byť dobrý, musia byť zlý. Lenže byť zlomyselný policajt a dobromyselný policajt, to je úplne niečo iné. My sme zažili aj dobromyselných policajtov, tam keď nás upozornil na tie svetlá. Svetla? 60 eur nosová zachránie. Dobre, vďaka teda. Ďaká. Ja som není z službe. No. Ja len dobrom. Ďakujem, však ja som veľmi ďačný. Však zastavia s kolegovi a deťko mi 60 eur. Áno, no však, vidíte, toto je také. Dobre, ďaká. Ja som není z službe teraz. Dobre, ďaká teda. Ďakujem. Dobre. A vy ste policajt? Áno. Ó, tak teší ma. Teší nás. Dobrý policajt, vy ste dobrý policajt, to je, ďaká. Áno. No, ďaká, lebo ja som chudobný penzista, ja... Ale tu sme zažili niečo tak zlomyselného policajta, to môže byť učebnicový príklad zlomyselného policajta. A teraz si vysvetlíme, čo je zlomyselný policajt, čo je hajzel policajt. Policajt, ktorého legitímne môže byť nazvaný hajzel, legitímne môže byť nazvaný kurva policajt. A to z akého dôvodu? Ty si to vysvetlím. Mesie Martinko, povedz nám o tom, o vašom vodičskom preukaze. Čo sa stalo? No, tak dneska je už to rok a medzi mesiac, čo som vlastne bez vodičského preukazu. Hej, napriek tomu, že iba slušne zhrniem rýchlo, hej. Čiže 27.6. ma zastavili na ceste, vrať som nezastavil na stopke a tak ďalej. A následne chcel vykonávať kontrolu auta, všetko možné, všetky tie obštrukcie. Čiže vykonávali tie obštrukcie na ceste, nakoniec to skončilo tak, že sme išli do nemocnice odobrať moju krv. Ale takým spôsobom, že všetko bolo nezákonné, hej. Krv mi síce nakoniec odobrali, všetko bolo v poriadku, čisté, hej. A v tú noc, počas toho, jak ma zaistili do cely, že to všetko to je na internete, tak vydali aj rozhodnutie o zadržaní vojenského preukazu, ktoré mi ani nedoručili a dozvedel som sa o tom až o týždeň neskôr, že mi ho vôbec nezadržali. O 10 dní prišiel prokurátor neskôr, povedal, všetko bolo nezákonné, vodičak vrátiť a tak ďalej. Hej, nepovedal síce exaktne, že kedy a tak ďalej, akurát povedal, všetky policajné úkony boli nezákonné. Keď bolo niečo nezákonné, mali to policajti naspäť uviesť do stavu, aký to bolo predtým, ak spáchali ten nezákonný stav, hej. Ale oni rok a mesiac teraz čakajú, hej, že dokedy bude ukončené celé konanie, lebo že im rozhodnutie prokurátora údajne nepostačuje, hej. Ono je pravda, že zákon hovorí, že policajt v prípade, že bol zadržaný vojenský preukaz, musí vydať rozhodnutie ako o jeho vrátení, o psychiatrickom vyšetrení, hej. Ale on následne môže to rozhodnutie svoje zrušiť, hej, sám, alebo, jak hovorí zákon, keď vám odoberú vodický preukaz, policajný orgán je v každom momente sám
nutení skúmať, či trvajú následky zadržania vodického preukazu, a keď netrvajú následky, to znamená, že tam bolo to rozhodnutie prokurátora, tak ho má sám vrátiť. Nemusí ani čakať, že ja podám žiadosť o vrátenie. Hej. Orgán je povinný skúmať, či trvajú následky toho, že trvá stav odobratia vodického preukazu. A títo to neskúmajú nič. No. Ja preto hovorím, treba ísť zase do spisu a budeme sa zase pozerať. Je rok a mesiac. Koľkokrát ste skúmali, či trvajú následky a čo vlastne z toho vyplýva? A tento policajt toto zadržal vodičák, to zadržal tak, že pán Sloboda, on je čo, ako kapitánom? Nie, on je tu vedúci. No. On je ako, on je policajt, čo robí na tých priestupkových veciach. Poďme z tohoto. Tak čo on spravil? Tak on ho pôvodne zadržal, pretože on nemal výsledok testu, ktorý pán Daňo absolvoval, ten výsledok. Áno, aby som mohol dopovedať, keď môžem sekundu. No. Niekto pripravil selektívne spis, hej, selektívne vybral doklady, ktoré doručil túto na hraničiarov a úmyselne tam nedal výsledok toho toxikologického testu z nemocnice, hej. No. Lebo keď ho nemal, tak samozrejme musel rozhodnúť, že odovzdáva, ale teraz kto o tom nevedel, hej, že tam ten test nie je, alebo prečo to neskúmal nejakým spôsobom, ma dožiadal, alebo išiel sám do toho trestného spisu, ktorý bol vedľa na inom, lebo ešte raz, mňa zaistili na Bohrovej ulici, toto je na meste hraničiarov, hej. Ano. Na Bohrovej bol ten hlavný spis trestný, kde ma potom zbavili obvinení všetkých. Mm. A tu dali, na hraničiaru, dali druhý, vytvorili spis o vodickom preukaze. No. A tu iba selektívne vybrali nejaké doklady, ktoré všetko nasvedčovali tomu, aby on musel zadržať. Hej? Ale kto to pripravil, ten spis sa pýtam. No. On v súčinnosti s tým jedným policajtom, druhým, hej? Ale keď videl rozhodnutie prokuratúra, čo sám potvrdil na tom, že ak sa tu boli my dvaja vtedy, že videl to rozhodnutie prokuratúra, že všetko bolo nezákonné, tak mal sám konať a dať stav do pravej miery. Hej. A on sa vyhovára na to, že on rozhoduje, lebo zákon mu hovorí rozhodovať. Hej. Hej. Ale je to správne, sa pýtam? Áno. A presne tak, lebo dobre, keď to prvýkrát zadržal, že vtedy nemal ten test, výsledok testu, lenže potom on zistil výsledok toho testu, áno. No tak potom už vedel, že neexistuje žiadna príčina, aby ten vodičák bol ďalej zadržiavaný. Áno. No a to tu je ten pes zakopaný a to je tá, tu sa to jasne javí, že tu už koná zlomyselne. A nemá žiadny záujem nemá, aby samovoľne niečo konal pre svojich občana. Áno. Pomáhať a chrániť všetko, ale dá sa niekedy policajt nejaký prácu s tým, aby skutočne pomohol? Nám sa stalo, že ten policajt nás upozornil, že máme zapnuté autá, takže sú policajti dobromyselní, ale toto, čo pán Sloboda robí, to je čistá zlomyselnosť, pretože keď vie, že Mesie Martinkov, jeho test prišiel negatívny, že už neexistuje žiadna príčina mu ďalej ten vodičák zadržiava, no tak on už mal zo svojej dobromyselnosti mal sa postarať o to, aby urobil všetko, čo je v jeho silách, aby ten vodičák dostal nazad. A v jeho silách by bolo vrátiť ten vodičák. Ano. No, ty bolo by ho silák. Mohol... On môže sám rozhodnúť, ale ano. Presne mu zákon aj dáva možnosti. Hej? On môže sám prísť a povedať, nastali nové okolnosti, vážený pán Daňo, vracieme vám ho. Okolnosť je tá, že prokurátor rozhodol, že všetko, čo na vás policia spáchala, bolo nezákonné, preto si príďte vyzvinúť vodičák vtedy a vtedy. Hej, vracame vám ho, lebo nastali okolnosti, ktoré nasvedčujú tomu, že nebudete ho mať zadržaný. Áno. Lenže ja už tu rok trpím, ja už rok a mesiac nebudem šoferovať. No. Čiže ja už som trestaný prakticky. Áno. Takže je to jasné, že tu operujú, pán Sloboda operuje v rámci zlomyselnosti. Nemôžeme ho obviniť, že by operoval v rámci nezákonnosti, ale čistej zlomyselnosti. To je svojvoľa. Takže vieme, že policajti môžu byť dobromyselní, ako tí, ktorí nás upozornili tam na svetlo, a môžu byť zlomyselní. Tak ideme pozrieť, či tento zlomyselný policajt je tu, aby ste videli, ako vyzerá zlomyselný policajt. A je tu, prosím vás, pán ťahať? Tam. No. Chceme vidieť, je tu, prosím vás, pán Sloboda, jak sa volá? Roman Sloboda? Dobre, je tu prosím vás pán Roman Sloboda? Roman Sloboda,
to nepracuje. No, on nebude, ale tam HR by za to nebude dneska, nie? No, ale Le... pán Sloboda je na dopravnom inšpektoráte. Áno, no, lebo robíme teraz video o dobromyslených policajtov a zlomyselných policajtov. A pána Slobodu chceme ukázať ako model zlomyselného policajta. Pretože... My hovoríme o tom, že sú dobrí policajti, a potom sú policajti, čo uplatňujú svoju vodu, viete. A zlomyselnosť, lebo jemu rok už zadržiaval vodičák a nič zle nespravil. Prišli testy, mal test proste alkohola a drogy. A on to... Ja viem, preto ho hľadáme, že robíme video o zlomyslených policajtoch a dobromyslených policajtoch. Takže, aby ľudia nenadávali na všetkých policajtov, lebo niektorí sú tak povedali, o, policajti sú zlí. Nie, sú dobromyselní, čo my vieme toho dobromyselného policajta, čo on zachránil od pokuty. Ale v tomto prípade pána Slobodu, on je model zlomyselnosti, lebo čo jemu spravili, že rok teraz nešoféruje a nič, žiadny zákon neporušil. No, a si predstavte, že teraz, on keby mal, bol živnostník a veľa živnostníkov potrebuje vodičský preukaz, a, aby mohli existovať, on už skrachuje, on sa môže ísť obesiť. No, takže... Dobre, no takže... Ideme vyrušovať, ideme ďalej. My sme vyšli okolo, co víte, že náhodou to nebude... Lebo tam je zamknuté. Môžeme ešte povedať občianske preukazy, nech som označil, že ste boli na obvodnom oddelení, som sa rozprával. Dobre, áno. Vy vidíte moje meno, ja... Áno, však jasné, jasné. Môžete. Lebo toto bude dať video, ináč Rudolf Vásky YouTube dajte. Dajte si Rudolf Vásky YouTube. Toto je model. Pán Sloboda, toto bude ako taký model zlomyselného policajta. Lenže my nemôžeme ešte na ňo právom nadávať, pretože my nevieme, či to neurobil na príkaz. Takže sa to zdá, že je hajzel zlomyselný, lenže čo ak to on robil na príkaz? To môže byť veľmi pravdepodobné, pretože oni mali... Niekoho nadriadeného. A tento pán Sloboda, čo teraz chuďak má robiť? On povie, neurobím túto špinavosť. Tak no tak... tomu to povedal. Áno. A tým pádom sa zbaví všetkých vín. Áno. Lebo... My pôjdeme radi za tým druhým. Áno, lenže on bude musieť, lebo ak je pred penziou, a teraz čo? Sa nechá vyhodiť? Takže... Takže možno, tento pán Sloboda je jak pred penziou, jak ďaleko. Lebo on to možno spravil na príkaz niekoho nadriadeného. To vám ja neviem povedať, takže, dopravný inšpektorát s tým, no, nemám bohužiaľ nic povedať. Takže keď to spravil na príkaz nadriadeného, ďakujeme. Tak, dovidenia. Tak to znamená, takže sú normálni policajti, lenže keď toto pán Sloboda... Nekryšal... Áno, slušný, áno, slušný, normálni policajti sú, ale keď to pán Sloboda urobil túto špinavosť, túto zlomyselnú na základe príkazu, no tak potom my nemôžeme sa hnevať na pána Slobodu, my ho musíme ľutovať, pretože aj takí policajti, keby neposlúchol, no tak čo? On by bol šikanovaný. Presne. On by bol šikanovaný. By za prácu, alebo by ho dali na pochôdzky robiť, hej, keď počúvaš nás. Áno. Čiže to sa pýtame, že... Takže to neznamená, že pán Sloboda, aj keď sa zdá to, čo spravil, je špinavosť, ale neznamená, že on je ten špinavec, ktorý je za to zodpovedný. Takže toto by trebalo ďalej si proste preveriť, aby sme neobviňovali pána Slobodu, krivo neobviňovali, že on je zlomyselný špinavý hajzel. Možno on nie je zlomyselný špinavý hajzel, ale jeho nadriadený, ktorému to prikázal, je zlomyselný špinavý hajzel. Takže toto... Nadriadený v tom prípade ten Zervan, a možno ešte na Zervanom, ešte ďalší, čo mu to prikázal, vieš, no. Lebo najvyššie je jediný. No. Takže bradatý pán Kaliňák, Takže, takže nevieme, toto nevieme na určite povedať, ale zatiaľ, keďže pán Sloboda túto špinavosť urobil, túto zlomyselnosť, preto to, čo je zlomyselné, to je špinavosť. To je proste odsúdenia hodné, opovrhnutia hodné, presne ako keď urobí niekto dobrý čin, jak ten policajt, čo nás upozornil, že má... Nemusel že, to robiť, áno, on to nemusel robiť a mohli sme risknúť, že nás zastavia a dostosem pokutu. Alebo niekde nehodu, alebo čo, on... V rámci aj normálne svojho času, čo mal, tak som radšej zatrúbil, radšej povedal, zapíte si to a vidíš, ako tento bol normálny. Takže policajti sú dobromyselní, ale
toto, čo pán Sloboda robí, je zlomyselnosť. Takže uvidíme. Uvidíme, lebo ja nechcem krivdiť ani pánovi Slobodovi, lebo on chudiak, keď mu to bolo prikázané, no tak on chudiak spravil čo, to, čo mal, lebo čo? Bude šikanovaný potom, keby neurobil. Takže to... uvidíme, kto je autor tejto zlomyselnosti. On to o nej vykonáva zlomyselnosti, ale či bol autor, to ešte nevieme. Takže máme zlých policajtov, dobrých policajtov, máme zlomyselných policajtov a dobromyselných policajtov. Takže no, tých dobromyselných si vážime a ctíme, no, a tých zlomyselných si nevážime a nectíme. To je no. Teraz sme vedaví, ako skoro Mesie Martinko dostane svoj vodičak nazad. Ja zatiaľ trpím. Ja som sa naučil, jediná výhoda, čo bola, že sa naučil chodiť znova vlakom, autobusmi využívam. Áno, ale toto není spravodlivé, aby človek, ktorý neporušil žiadny zákon, mu bolo zobrané vodičský preukaz a ešte k tomu už vyše roka. No, takže toto mesiac, a to sa môže stať hoci komu. A teraz pozor. Toto môže sa stať hoci komu. Vyšetrovanie je otvorené a dôvod, prečo mi ho nechcú vrátiť, hovoria, že nevráte mi ho, dokedy nebude koncené vyšetrovanie. Zdravíme vás. Zdravíčko. Vasky Jugend. Dobre. No, takže Vasky Jugend všade. No. A čo chcem ešte povedať, že povedali mi policajti, a to je druhá baďura, čo si treba všimnúť, no, že vrátia mi vtedy vodičak, tento tu mi povedal Sloboda, no, ak bude ukončené celkové vyšetrovanie, než len bude zrušené obvinenie. Pritom už v tom zrušení prokurátor povedal, že už nepriamo vyslovil, že už nikdy nemôže byť obvinený, lebo všetko bolo nezákonné, hej? No. A teraz by ma mala zobrať policajtka Puchovská a formálne ukončiť spis, hej? Či no, to definitívne zastaviť, lebo napríklad no, to zruší prokurátor, postupuje jej rozhodnutie a ona príde a vydá rozhodnutie o zastavení trestného stíhania. No. A teraz čo stalo? Prišlo jej to tam na stôl, no, automaticky, ak to prišlo, sa vyžiadala generálna prokuratúra spis a už je rok spis na prokuratúre. No. A ona nevie ukončiť spis, lebo povedala, že spis na prokuratúre. Však to mám všetky nahrávky no, za celý. Ja jej volám každý mesiac, sa pýtam, ona stále na prokuratúre. Tak teraz som napísal na prokuratúru, no, čo tam robia s mojím spisom rok. A keď ho tam budú držať 10 rokov, ten spis na prokuratúre, a podľa môjho názoru, či sa už aj nestratil, no, tak ja 10 rokov budem bez vodičáku. Tak to no, vyzerá. Hej? Takže sme teraz zvedaví, ako dlho ešte vodičák Messi Martinka bude zadržaný. Takže ak ho nedostane nazad behom týždňa, ideme vypátrať, kto je ten hajzel, ktorý toto všetko nariadil, alebo ktorý to spôsobil. A toho hajzla zverejníme, nech celá republika vie, že tu je jeden zlomyselný hajzel, ktorý robí takéto zlomyselné kurvovské pičoviny robí. Toto je jedna kurva špinavá, keď vám zadrží vodičák na rok, bez toho, že by ste spáchali nejaké, niečo... Pozor, ja by som nepovedal na rok, na čas neurčitý. Ale už je to vyše roka, dobre, už je to vyše roka. Áno, dneska no, je to rok a mesiac. Rok a mesiac nejazdí a nespáchal žiadny priestupok. Už aj minulý týden sa dokázalo, že nemôžu už mi dať ani pokutu za priestupok, lebo povedali, že sa to nedá. Nespáchal žiadny priestupok a ešte k tomu test prišiel negatívny, takže bolo potvrdené, že je špičkový vodič. A vy ste náš Vasky Jugend. Ale tak no, áno. Tak dobre, tak ďalší Vasky Jugend. Ja som vás videl. Dobrý. Podporujem vás, áno, áno, fajn. Dobre, tak budeme.